Pán veliteľ, pred chvíľočkou ste tu na Garbiarskej ulici v Seredi rozkladali rebrík smerom k najvyššiemu činžiaku, ktorý, alebo jednému z najvyšších činžiakov, ktorý tu je. O čo išlo? Aký zásah? Takže jednalo sa o previerkové cvičenie, kde sme cvičili zásah požiaru na výškovej budove tu na Garbiarskej. Jednalo sa o 12 poschodovú budovu, kde sme skúsili výjsť obvodovým spôsobom hasenia až na samotnú strechu. Rebríkom sme skúšali dostupnosť do najvyššieho podlažia, kde sme sa dostali vlastne až do 9. poschodia. V prípade ohrozenia by to postačovalo? Z 9. poschodia by sme vedeli aj v súlade BOZP a všetkých postupov evakuovať bezpečné osoby.